Jo, Chat. chat. Ome TV. Bože môj, koľko je hodín? Ktoré má z tej čiapky vlasy, koľko všítami. O 2 ráno na Ome TV. Ale sme triezvi. Bohužiaľ. Nie, my to zvládneme. My dokážeme teraz, že vieme byť low in hip aj triezvi. Kamarát, ty si čo? Jak spúkaný, ty kakot. Čo si mal, ja to chcem tiež? Ja tu budem pozerať Epstein Files. Videl som to nejaké malé dievča zviazané dole na zemi. Podiel sa. Word. Word. Kámo, kedy sa Ome TV zmenil na pedofórum? A ty si pekný. Si Si môj typ. Jak to je Emil, no? Čau, cica. Čau, cica. Rošlanoval by som ti ho. Aj akože limity nejaké. Čau, kocurík. Vyzeráš dosť rejpo. Vyberme všetko sexuálne hračky. Nemáš to dildo ako? Potom tá brada, som sa snažil slajnúť tortu. Dneska sme boli na drum and bass. On sa vlínol into the kiss. Ona mi grgala do ksichtu. Tak som mu odsunul a mi dal potom do brady proste spodný hák. Jako máš to dildo. Jako prečo tu máš školské zošity? Jako, ja to už sme tvoj dildo. No jasné, už som vražil. To sa rozhodne. Look at this shit. Nejaká materka. Dávaš služby? No tak 13 dúfam. Počkaj, nedúfam. Smrdí nudný. Ty si tu mám mobu, to celé. OK. No, ty si ako emo anime boy hair. No. Som mal podobnú mikinu. Ja som sa rezal vtedy. Ja som išiel po rekordu? Spýtaj sa na vek. Prečo ja? Nezalizuj sa, ja fakt nemám rád mrazené pizza. Nie, ty nie. Ty si Zara? Shoutout Zara, má ľúbená community pool. No ten žuvak, čo si až zapred trošku, tak toto je jeho pijový. Čau, kocurikovi. Milujem troch pomalých chlapov. Ej, nenatáčte na to bude startovať. Ale hej. Ja som to vedel. Chcete vidieť náš slov? Môžeme sa vám pochváliť? Jo, co? Prosím. Ako? Jak se jmenujete na tom TikToku? Oliver a Aesthetics. Tak vám tam vypne odběr. Ale jo. Kamu, ty tebe čo je? Kaž mi tvoje dildo. Žádný nemám. No jasné, to vieš. To je skoro jak Jakub. Jakú máš situáciu doma s otcom? Cože? Taký máš tak s otcom. Jo, tak s otcem krásný. Ty sa ma pýtaš čo má na hlave? Ty sa čo máš kurva, ak si ste... Ale to je stemový kundy. Jak chceš je dneska dal to dildo, je? Chlap. Počkaj, ona bola žena vlastne. Prečo Češi sú takí kokoti? My rozumieme všetkému česky a vy retardované kundy proste neviete, no je ahoj. Já umím slovensky, podle mě rodiny ze slovenské, takže ani slovensky. Napůl rozumím slovensky, ale zároveň napůl nerozumím. Počkaj, kocerík. Máš dobré oči. Hej. Díky. Ja tu chcem zostať. Hej, ja sa tu hrám iba s tou škatulkou skoro, že som retard. Daj si už ten žuvak. Prosím, otvor sa. Počkaj, nie ty, ten žuvak. Ale aj ty, nie, aj ty, iba ten žuvak. Pozerajte, babi, tak sa to robí. Kurva. Čo mu deje? Bo tam vzadu možno vidieť takého chlapca na neho. A my na neho využívame tento bič. Našiel si ho? Tak poď. Lebo sa dámy pozerať, ja mám erekciu. Hej, nebúchaj ma dildo po hlave. Kámo, ste jebnuté jak tačky, mňa z vás jebne. To je to... Kokot mozgová? Ale nie, nič proti. Na tie okuliare by som sa vystriel. Dobre, ja to. Dr. Blade, David Blade. Teraz sme nahý, teraz všetky torty na nás pôjdu. Môžeme. Hej, ukončite tento KKK vody. Dobre. Čau. Koľko máš rokov? 16. To je dobré, tak to si idem ďalej. Prosím, vidět ty vaše hračky. Pekne, prosíš. Kámo, nesmej sa. Ber to seriózne, toto je fakt, že je sexuálna výuka. Čo robíš? Ukáž Jakuba. Jakub? Pozdravím do videa. To je náš šukací plišák. To mohli jít do party show. Nejaká gay show, nejaké, kde sa mrdajú chlapy? Jo. Kurva! Ja mám tiež problémy s erekciou. Cože? Počul si dobre. Vypromuj si Instagram. A čo tam napíšu? Máte bary Instagram, posielate ciciny. Máš 14. Kámo, to je vyčerpávajúce. Musím sa vyhoniť niekde do rohu rýchlo. Počkajte, musím sa rýchlo iba vyprázdniť. Kámo, trochu súkromia, nie do piča. Oliver, do akcie. Akože, niečo tam je. Mám iba jednu, alebo si aký?
Ja sa cítim asi dobre ohľadom seba na konci dňa. Toto je čo za live footage, Jerkmate webcam premium. Mám rád sushi a mám rád mačky. Je tady kámoška, co je tvůj Instagram? Ne. Tak ne. Ukáž tu tú kamarátku. Je nemocná. 168. Dobre, ale nejakú inú. Jako nerobíme posledné pranie. Tady se o to postará. Ja mám 15. Vadí? Ne. Ne. Tady nás perouba. Můžete takhle do trojky, když chcete jako být spolu, tak můžete spolu. Tak... Yo, what up berries? Kámo, kapitán Jack Sparrow je Betty? Vyzerá jak. Tu je Jakub. Kurva, tento stoj tak stojí jebaný. Chcete vidieť jebanú zem? Už som sa tešil, že som na dobrej stránke. Ďakujem. Dobre, asi mám to ešte dobre. Co vy tady kluci? Hľadáme dlhodobý sexuálny vzťah s mužom. Vyzerá jak úplný kraj, keď už ale. Počkaj, ja chcem vidieť. Ešte máš? Daj mi z tvojich úst domov. Že teraz robil, ja nepal to dobre. Už sme skúšali ísť do predkošky, a tak často. Se moc nikdo nechce bavit, more. Ani my. Lebo si čierny? Kokočka redy. Kokos. Kočka redy, ja vím. On je sranduje, preprosto nemyslel. Ale kocík. Prečo ťa napadli červené vlasy? Prečo si to spravil? To ťa donútil niekto? Bol si napetovaný aspoň? Do ktorej môžem zastrčiť? Cože? Čo to kurva? Ty si victim? Počkaj, ešte raz. Restart. Koľko máš rokov? A hľadáš chlpatého, atraktívneho, kučeravého muža, ktorý cvičí a vypije si s tebou tvrdý alkohol a príjmame platobnú kartu. Ale ty si pekný. Kolik benchuješ? 60 kg na dobrom dni. Spláť bomby. A chce šukať deti. Má tam Ježiša vzadu, hej. Tak ale si myslíš, že kňazi nešukajú deti? Každému sa stane, že občas viebe nejaké deti. Každému kňazovi. Ty ma zničíš v posteli vo všetkom. Chala nevie, čo je Luke Maxing. Čo je Michael? OK, sme doma. Oliver? Čo máš za divákov? Sledujte Oliver a Aesthetics na YouTube, TikToku, na Instagrame a na Gry. Bože, konečne. Toto bolo tak vyčerpávajúce. Počkaj, už som to raz robil.